Vítajte na mape, kde sa nebo mení na chaos. Predstav si svet, kde z oblohy neustále padajú bloky. Každý krok môže byť tvoj posledný, ak nebudeš opatrný. Tvoje prežitie závisí na tvojej rýchlosti, obratnosti a schopnosti improvizovať. Dokáže sa vyhnúť padajúcim blokom a nájsť cestu k víťazstvu? Priprav sa na adrenalinový zážitok, kde gravitácia nie je tvoj priateľ. Toto vygenerovala umelá inteligencia k tejto mape a docela je to aj výstižné, tak sa môžeme do toho rovno pustiť. Takže zjednodušene na mňa budú padať náhodné bloky a ja sa budem musieť snažiť prežiť. Tak, sme tu a každú chvíľu začnú padať tie bloky a už padajú. Vorne, takže začnem tým, že sa budem snažiť vyhýbať tým blokom, lebo oni dávajú damage, ale môžem sa pokúsiť naťažiť nejakú hlinu, sa aj môže potom hodiť. A rovno tu máme drevo, tak si ho hneď zoberiem a tu vidím hneď ďalšie, super. Výborne, ďalšie dva kusy dreva, tak ich rovno zoberieme. A mojou úlohou dneska je urobiť diamantový krompač. Tu si naťažím ešte tak zo pár kúskov hliny a to by mohlo stačiť. Vidím rovno ďalšie drevo. My máme zatiaľ od každého kusu iné drevo. Tak zatiaľ mám docela veľké šťastie, že na mňa žiaden blok nepadol. Ale to sa podľa mňa rýchlo zmení. Au. Beriem ešte toto drevo, ešte toto a pôjdem si urobiť nejaké nástroje. Tak, vykraftíme si crafting table, nejaké sticky, urobím si krompač. Crafting table si zoberiem, lebo môže sa stať, že už ho nikdy nenájdem. A to drevo je tu docela podstatné, aj keď ho tu vidím dosť veľa naokolo, ale možno sa to zmení neskôr. To by mohlo zatiaľ stačiť a keď už tu vidím ten gras, tak presne toto hľadám. Potrebujem nájsť gras, aby som mal seedy, ale jedný mi v podstate stačí, ale môžem ešte skúsiť nejaké iné. Alebo sapling, keby mi vypadol, by bolo skvelé. Takže budem ničiť aj listie a ja si idem urobiť stoneový krompač. Tak, stoneový pickaxe. Rovno si môžem urobiť aj stoneovú exku. A idem naťažiť nejaký iron. Môžem aj nejaké uhly k tomu. Robil som aj nejaké jedlo, ale neviem, kde ho tu úplne zohnám. Idem z toho vlastného pestovania. A tu by som si potreboval urobiť nejakú farmu. Tu vidím ešte nejaký iron melon. Z toho si môžem rovno urobiť seedy. Som sa zlakol, že mi to padne mimo mapy. Kde je tu ešte nejaký iron? Môžem ešte tuto zobrať veľa dreva. A môžem si urobiť nejaký prvý dom pod zemi. Bo ako keby som ho urobil na povrchu, no tak pochybujem, že by na tom povrchu nejako dlho vydržal. Tuto mi príde ako skvelé miesto na to si urobiť dom. Ale zase ono to možno bude lepšie niekde pri kraju, aby sa mi to lepšie hľadalo. Takže pôjdem k nejakému kraju. Au. Iron. Napríklad tento roh. A tuto budem bývať. Au. To nie je najbezpečnejšie miesto na bývanie, ale keď si tam urobím steny, tak to nebude vadiť. Au. No, so životmi ja to nie som úplne najlepšie, ale snáď sa to čoskoro zmení. Urobím si rovno asi aj lopatu. Môžem rovno urobiť pec. Môžem rovno dať vypekať nejaký ten iron. Dám si sem svetlo a skúsim to nejako zväčšiť. Môžem si rovno urobiť už nejaký ironový pickaxe. Som mohol vyťažiť aj ten redstone a neprišiel o neho. A rovno aj grass block. Som si hovoril, že jak sem dostanem trávu a ono sa to vyriešilo za mňa. To by malo stačiť, už by tu nemala byť žiadna diera. To by som si mohol robiť aj nejakú tú farmu. Môžem ísť dole? Lebo toto je v podstate tá základná postava. A ja sa bojím, že keď pôjdem dole, tak ma to zabije, ako keby som vyšiel mimo toho. Ale môžem to skúsiť. Čo sa nič nestalo, skúsim ísť ešte o blok dole. Ako hlboko to ide? Tak môžem ísť dole asi až ku tomu bedrocku. A tak to teraz aj tak nepotrebujem. Ja urobím rovno tú farmu. Tak dáme ešte túto hlinu. Máme krásnu farmu, už mi stačí iba voda. Nechám tu zatiaľ trošku rozrásť ten gras a toto bude moja budúca farma. Robím si rovno aj čestku a dám si do nej prebytočné itemy a pôjdem na povrch. Keď neviem, či s polsrdiečkom to úplne pôjde, ale uvidím. Vykopem cestu hore. Ja sa pôjdem asi zabiť, nech sa mi obnovia životy, lebo polsrdiečka vôbec nie je dobrý nápad chodiť von. Si urobím ešte jednu truhlu. A hodím sa všetky svoje veci a pôjdem sa zabiť. No takže skočíme sem.
sem. Super. Som mal presne v pláne. A spawner na zombíkov, no tak to nie je úplne najlepšie. Ešte malý zombík sa mi rovno spawne. Skúsim nejako zastavať, asi nie je najlepší nápad, aby som ho potom vedel nájsť. Ja si ho takto pokúsim označiť, nech mi úplne nezapadne. A pokúsim sa znovu dostať domov. Au. Že teraz, keď skočím tuto dole, sem, tak by som mal byť doma. Tak ja si zoberiem aj nejaké bloky a idem. Takže prvý diamant, druhý diamant, posledný diamant je tu. Výborne. Tak, a posledný diamant. Teraz musím nájsť zase cestu domov a urobíme si diamantový krompáč. Au. Teraz zase neviem, ktorým smerom to bolo, takže musím ísť z jednej strany na druhú, aby som to zistil. Musím si to potom nejako označiť svetlom alebo niečím takým. Tak a tu by som mal mať dom. A je to tak? Zvídem dole. Au. Rýchlo radšej pod strechu. Tak vyhážeme všetky nepotrebné veci. Zoberieme styky a urobíme si diamantový krompáč. To bola dnešná moja úloha pre toto video. Ja ďakujem za pozretie a zdar.